Osoba, ktorá ťa skutočne miluje, sa nikdy nezahráva s tvojimi citmi. Skutočná láska je o rešpekte, úprimnosti a starostlivosti. Milujúca osoba nezraní tvoje city a nebude hrať hry ani manipulovať tvojimi pocitmi. Takáto láska je úprimná a otvorená, rešpektuje tvoje pocity a nikdy by zámerne neubližovala. Láska znamená aj jasnú a otvorenú komunikáciu. Kto ťa miluje, nevyvoláva v tebe pochybnosti ani zmätok. Bude rešpektovať tvoje hranice a nikdy ich neprekročí. Milujúca osoba nepoužije tvoje slabosti proti tebe, ale naopak, podporí ťa a pomôže ti rásť. Osoba, ktorá ťa miluje, bude pri tebe stáť aj v ťažkých chvíľach. Neopustí ťa, keď to najviac potrebuješ. Skutočná láska je stabilná a spoľahlivá. Vieš, že sa na ňu môžeš spoľahnúť bez ohľadu na situáciu. Pamätaj, že tvoje šťastie je na prvom mieste. Pravá láska znamená podporu a prijatie, nie kritiku a manipuláciu. Vzťahy by mali posilňovať tvoje sebavedomie, nie ho ničiť. Buď si vedomý svojej hodnoty. Ak s tým súhlasíš, napíš áno a sleduj ma pre viac inšpiratívnych myšlienok.